mocní tohto sveta strácajú pôdu pod nohami. Uvedomujú si totiž, že začínajú prehrávať a všetky tie lži a podvody, ktoré páchali na ľudstve, sa akosi vyplavujú na povrch. Vedzte, že vy, ktorí vchádzajú do tohto nového veku Satya Jugy, teda obdobia svetla a lásky, budete to vy. Ak zvládnete zbaviť sa svojho vlastného ega, vy budete nanovo zakladať túto zem a dostanete všetky poklady.